Kysucká galéria v Oščadnici v spolupráci s Turčianskou galériou v Martine z riadivateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja vás a vašich priateľov srdečne pozývajú na výstavu Karol Kálaj v súvislosti. Svetoznámy fotograf Karol Kálaj sa narodil 26. apríla 1926 v Čadci. Pri príležitosti jeho nedožitých 90. narodenín pripravila Kysucká galéria v Čadci v spolupráci s Turčianskou galériou v Martine jeho autorskú výstavu Súvislosti. Predstavuje výber cca 60 čierno-bielých fotografií publikovaných v poslednej rovnomenej autorovej knihe. Karol Kálaj spoločne s kurátorom výstavy Marianom Powerom takmer rok vyberali dvojice fotografií na základe ich vnútornej alebo vonkajšej súvislosti, ktoré mali buď rovnaký motív, alebo vytvárali kontrapunkt, alebo boli tonálne podobné. Svojská poetika, hra s geometriou svetla a tieňa, symbolika, zachytenie situácií, ktoré zdánlivo nesúvisia. To všetko vytvára zvláštne premostenie času a priestoru. Nie len tým, čo je na fotografiách, ale najmä tým, čo skrývajú, naznačujú a najmä tým, čo v človeku vyvolávajú. Kálajové fotografie sú akési fotoromány v skratke. Vyvolávajú spomienky, ale aj inšpiráciu k rozprávaniu príbehov, ktoré sa možno stali alebo mohli stať. Najmä však nútia hľadať súvislosti a zamýšľať sa nad krajinou i ľuďmi u nás a inde, kedysi a dnes, či životom a časom vôbec, bez ohľadu na mapu a kalendár. Karol Kálaj sa narodil v roku 1926 v Čadci. Po štúdiách na Vysokej škole ekonomickej a Univerzite Komenského v Bratislave sa rozhodol profesionálne venovať fotografii. Od polovice 50. rokov fotografoval pre časopis Móda, neskôr pre ďalšie módne a zahraničné magazíny. Svojím rozsiahlým celoživotným dielom zasiahol do viacerých fotografických odborov, no jeho talent sa najviac prejavil vo fotografickej reportáži. Vo svojej tvorbe stmelil do jednoty osobného konceptu impulzy dobových estetických pohybov a humanistickú orientáciu. Tak vytvoril dielo, ktoré ho zaraďuje na popredné miesto v našej fotografii a znamená prínos aj do svetovej tvorby. Vydal vyše 40 obrazových publikácií. Za svoju tvorbu získal viacero prestížnych ocenení. V roku 1970 mu Medzinárodná federácia fotografického umenia FIAP udelila titul Excellence. Za publikáciu Los Angeles získal v roku 1984 cenu UNESCO. V roku 1992 mu redakcia magazínu Geo v Hamburgu udelila titul Fotograf roka, stal sa členom agentúry Bilderberg. V roku 1998 mu prezident Slovenskej republiky prepožičal štátne vyznamenanie Pribinov kríž prvej triedy. V nasledujúcom roku získal cenu Leopolda Danielsa. V roku 2002 mu bola udelená cena Tatra banky za umenie, o rok neskôr Kryštálové krídlo. V roku 2004 prevzal od nadácie Slovak Gold veľkú čestnú cenu 10 ročia za umenie. Zomrel v Bratislave 4. augusta 2012 vo veku 86 rokov. Výstava Karol Kálaj súvislosti je sprístupnená verejnosti do 27. októbra 2016 v kaštieli Kysuckej galérie v Oščadnici. Vypačujem, ja ona je drevená. To je veľmi pekný plus. Ty čo by som ja dal za drevenú trubu? Otecko si pochrtal na kvalitné materiáliky. No, peňažteky boli, peňažteky, no. No, bogáčiky. Pani Greta, poďte, no. Moja pekná. Teraz, keď sa nestaráte o mojho svokra, tak určite už nemáte prácičku však. Takže v tomto dome počítam, že sa už dlho nezaujíte.
zdržíte. Zle nepočítate, milá Mara. A? A, B, C, D. V tomto dome sa zdržíme dotiaľ. Tá bola posledná voľa nebohého arpada z grby ducha. Dotiaľ sa neprečíta testament. Testament, posledná voľa nebohého. A v testamente stojí. Čítať sa máš vtedy, nebohy arpad z grby ducha tak prijať, až keď sa zídete všetci príbuzní pri jeho rakve. Nech sa páči, tu je zoznam pozvaný hosti. A ja, že už ste úplne... Farské divadlo Galiba odohralo v nedeľu 10. októbra v Kultúrnom dome Jana Palárika v Rakovej divadelné predstavenie Rodinné tajomstvo. Farské divadlo vlastne vzniklo po príchode pána farára do našej farnosti niekedy v roku 2000, začiatkom roku 2000, alebo koncom roku 2010, pretože sme nacvičili s ním prvú jasličkovú pobožnosť. Potom sme nacvičili kamenný chodníček, vlastne táto zostava je taká trvalá, niektorí odišli. Potom sme nacvičili kamenný chodníček, s tým sme boli zo 20 krát po týchto okolitých obciach, no a teraz s touto hrou Rodinné tajomstvo. Takže sme ľudia z rôznych profesí a máme teda toto spoločné hobby, a to je hranie divadla. Texty si takisto robíme viac menej, že si prispôsobujeme ako na našu formu sami. Divadelné predstavenie Rodinné tajomstvo hrali Jan Úskoba, Ivan Kocúr, Janka Kocúrová, Iveta Dubeňová, Anna Svrčková, Dáša Jakubcová, Pavol Papík a Marta Mušková. Inšpiráciu sme zobrali z jednej chorvátskej hry, sme to prerobili na naše podmienky v rámci tých hercov, ktorí sú tu na. Sme chceli povedať, taká nerestoje, ktorá myslím, že taká vlastná nášmu slovenskému národu, to dedické konanie. Tak sme sa to snažili pochopiť trošku alebo poňať, tak aj humorne, ale zároveň dať aj také posolstvo toho všetkého, čo všetko môže vznikať, čo je človek schopný urobiť kvôli peniazom a dedictvu. A v konečnom dôsledku aj tak mu to vyjde tak nazmar, alebo aj ten záver vlastne bol tak, ako si tak nastaví na toto. Takže... Ako ste boli spokojní s divákmi? S divákmi sme boli nadšení, teda, lebo veľmi dobre sa zapájali, reagovali na tie podnety a každému hercovi asi, alebo každý, kto vystupuje, keď vníma, že to publikum dýchá, trošku sa smeje alebo zabáva, a to bolo našim poslaním trošku ich aj tak rozveseliť, zabaviť, a keď veľmi dobre reagovali, tak sme sa veľmi tešili z toho. Ako ste sa vy zhostili tej vašej úlohy? No tak, moja úloha bola jednoduchá. Myslím, že tie humorné postavy sa hrajú najľahšie a že vždycky človek je taký rád, že poteší tých ľudí, a keď ich rozveseli, dá im nejakú energiu, oni mu vrátia. Takže čím viac ľudia sa smejú, tým človek lepšie hrá. Takže sa len z toho teším. Myslíte aj, že do budúcna budete táto zostava a urobíte zase niečo nové? Jasne, máme rozpracovaný nejaký projekt. Chceli sme ešte, táto hra je celkom čerstvá, takže chceme ju párkrát odohrať, chceme pochodiť či už Kysuce, alebo prakticky hráme po celom Slovensku. No a myslím, že na jar budúceho roka by sme mali začať cvičiť a premiéra by mala byť koncom budúceho roka. Takže čo to bude? To sa nechajte prekvapiť. Diváci v Rakovej zaplnili divadelnú sálu do posledného miesta a na záver odmenili potleskom herecké výkony divadelníkov z Kysuckého Nového mesta. Dobrý deň, vážení televízni diváci.
Vítajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Tak ako som povedal v závere predchádzajúcej časti, táto časť právnického okienka bude o výkone zrážok zo mzdy vykonávaných exekútorom v exekúcii. Ak sa zrážky zo mzdy vykonávajú na vymoženie niekoľkých pohľadávok, jednotlivé pohľadávky sa uspokoja z prvej tretiny zvýšku čistej mzdy podľa svojho poradia bez ohľadu na to, či ide o prednostné pohľadávky alebo o ostatné pohľadávky. Ak sa vykonávajú zrážky z druhej tretiny zvýšku čistej mzdy, uspokoja sa z nej bez zreteľa na poradie najskôr pohľadávky výživného a až potom podľa poradia ostatné prednostné pohľadávky. Ak suma zrazená z druhej tretiny nestačí na uspokojenie všetkých pohľadávok výživného, uspokojí sa najprv bežné výživné všetkých oprávnených a až potom nedoplatky za skorší čas. A to podľa pomeru bežného výživného. Ak by však sumou zrazenou z druhej tretiny nebolo kryté ani bežné výživné všetkých oprávnených, rozdelí sa medzi nich suma zrazená z druhej tretiny pomerne podľa výšky bežného výživného bez ohľadu na výšku nedoplatkov. Poradie pohľadávok sa spravuje dňom, keď sa platiteľovi mzdy doručil príkaz na začatie exekúcie. Ak sa mu doručil toho istého dňa príkaz na začatie exekúcie pre niekoľko pohľadávok, majú tieto pohľadávky rovnaké poradie. Ak nestačí suma na ne pripadajúca na ich plné uspokojenie, uspokoja sa pomerne. Zrážky zo mzdy vo väčšom rozsahu, ako dovolujú ustanovenia exekučného poriadku, je prípustné vykonávať len v prípade, ak s tým povinný súhlasí. Ustanovenie o základnej nezraziteľnej sume, rovnajúcej sa sume životného minima, tým však nie je dotknuté. Teda základná suma povinnému ostane a ani s jeho súhlasom ju nie je možné zraziť. Platiteľ mzdy je povinný oznámiť exekútorovi, že nemôže vykonávať zrážky zo mzdy povinného, pretože povinný počas 3 mesiacov nepoberá mzdu aspoň v takej výške, aby sa z nej mohli vykonávať zrážky. Platiteľ mzdy prestane vykonávať zrážky, len čo je pohľadávka oprávneného uspokojená, alebo potom, keď mu exekútor oznámi, že pohľadávka oprávneného je uspokojená. Ak sa vykonáva rozhodnutie, v ktorom sa oprávnenému priznáva právo na opakujúce sa dávky, vzťahuje sa exekučný príkaz aj na dávky, ktoré sa stanú splatnými až v budúcnosti. To isté platí, ak sa v rozhodnutí povinnému uložilo zaplatiť peňažnú sumu v splátkach. Ak počas exekúcie dôjde k zmene rozsudku, ktorá spočíva vo zvýšení výživného, vzťahuje sa exekučný príkaz aj na všetky sumy zvýšeného výživného. Zvýšené výživné má rovnaké poradie ako zvyšok pohľadávky. Vážení televízni diváci, týmto dnešná časť právnického okienka končí. Ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie, ktorou budem pokračovať o výkone zrážok zo mzdy v exekúcii. Od poklepania základného kameňa stavby Čačianskeho kúpaliska ubehlo presne 8 týždňov. Práce zatiaľ úspešne napredujú podľa harmonogramu a staviteľ je dokonca v malom predstihu. Útorok 11. októbra sa výstavba posunula do ďalšej fázy. Rozbehli sa prvé práce na osadení bazéna. Ten bude z antikoru, čo výrazne zníži prevádzkové náklady. Popri tom sa pracuje na stavbe šatní, sociálnych zariadení a vstupnej brány. Výstavba postupuje rýchlým tempom a kúpalisko dostáva každým dňom reálnejšie kontúry. Všetci už netrpezlivo čakáme na leto 2017, kedy sa jeho brány do Korán otvoria širokej verejnosti. Na Kysuciach nie je ani jedno kúpalisko.
prvé vyrastá v našom meste. A toto je fakt, na ktorý môžu byť Čačania právom hrdí. Mesto Čaca začalo v uplynulých dňoch s úpravou parkovacích miest na sídliskách. Tie sa zmenili v posledných rokoch na škaredé lesy dopravných značiek, ktoré ani nespĺňali zákonné požiadavky. Dlhé roky to totiž fungovalo tak, že obyvateľ, ktorý si zaplatil parkovacie miesto na sídlisku, musel túto plochu označiť vodorovným a zvislým dopravným značením. Radnica sa rozhodla tento stav riešiť. Na svoje náklady upraví všetky parkovacie plochy tak, aby spĺňali zákonné náležitosti a predovšetkým sa dosiahne estetickejší stav, ako tomu bolo doteraz. Po novom bude slúžiť jedna dopravná značka pre 5 vozidiel. V neposlednom rade sa zistí presný stav parkovacích ploch a odhalia sa prípadné čierne rezervačky. V takom prípade bude mesto konať nekompromisne. Samozrejme, celý proces bude trvať dlhšiu dobu a bude potrebná aj súčinnosť obyvateľov. V piatok 10. októbra sa konalo riadne zasadnutie obecného zastupiteľstva v Rakovej. Zasadnutie viedol starosta obce Anton Heglas. V rámci programu rokovania boli prejednané body. Správy o činnosti obce, obecného úradu, rozpočtových a príspevkových organizácií, o stave rozostávaných stavbách a o plnení uznesení prijatých zastupiteľstvom. V rámci plnenia uznesení vystúpil hlavný kontrolór obce pán František Kula s analýzou finančných potrieb základnej a materských škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti obce. Ako uviedol v správe, finančné nároky navrhnuté v rozpočtovom opatrení číslo 3 sú oprávnené v zmysle platných právnych predpisov. Aj napriek tomu dopláca obec Raková na prevádzku škôl z vlastných prostriedkov. Pre zníženie deficitu rozpočtu bude potrebné sa v budúcnosti zaoberať s optimalizáciou počtu žiakov v jednotlivých triedách. V rámci správy o rozostávaných stavbách obce Raková vysvetlil starosta obce situáciu ohľadom statického posudku stavby telocvične. Ukázalo sa, že statický posudok, ktorý vypracovala autorizovaná organizácia, je nesprávny. Podľa obhliadky iných statikov, budova je bezpečná prevádzky a drobné praskliny na fasáde sú spôsobené prirodzeným sadaním telocvične. Taktiež oboznámil poslancov o príprave projektovej dokumentácie ďalšej časti chodníkov, a to od odblúkového mosta po hranicu katastra s obcou Staškou. V ďalšom bode prejednali a schválili konsolidovanú výročnú správu obce za rok 2015 a správu nezávislého auditora konsolidovanej účtovnej závierke za rok 2015. Hlavnými dôvodmi pre úpravu rozpočtu bolo dofinancovanie prevádzky škôl a navýšenie finančných prostriedkov na údržbu obecného majetku. Súčasťou bodu rôzne boli aj žiadosti občanov o odkúpenie pozemkov, opravy miestnych komunikácií a voľba členov školskej rady. Na záver poďakoval starosta obce Anton Heglas poslancom za účasť, za príspevky v rámci diskusie a informoval ich o ďalšom termíne zasadnutia, ktoré sa bude konať v decembri tohto roku. V Kysuckej galérii v Ovčanici v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja si návštevníci môžu pozrieť výstavu Lovme autorky Marcely Václavíkovej. Autorská výstava Marcely Václavíkovej Lovme predstavuje výber z aktuálnej maliarskej tvorby posledných 7 rokov, jej prvou samostatnou prezentáciou na Slovensku. Vystavených je cca 30 diel komorných aj monumentálnejších formátov, prevažne akrylov na plátne a na papieri. Aktuálnou témou autorkynho malierského záujmu posledného 10-ročia sa stal poľovnícky motív, vnímaný v širšej súvislosti.
K obľúbeným objektom jej zobrazení patria okrem klasických zvieracích motívov a trofejí aj poľovnícke posedy, otvorená krajina, lesné zákutia, autentické prostredie a atmosféra, v ktorých sa samotný lov odohráva, prípadne môže odohrať. Tradičné témy zobrazuje súčasným, maliersky sviežým výtvarným jazykom. Jej prvotný záujem o stvárnenie konkrétneho reálneho motívu smeruje k jeho voľnejšiemu, no o to autentickejšiemu zaznamenaniu s dôrazom na zachytenie meniacej sa atmosféry, farieb a svetla. Rýchle gestické stopy šteca a odvážna farebnosť, ktorá ale nestráca kontakt s realitou, spolu vytvárajú charakteristický expresívno-poetický maliarský rukopis Marcely Václavíkovej. V prepise atmosféry v starších dielach prechádza až k čisto abstraktnému vyjadreniu, aby sa v súčasnej tvorbe mohla opäť prikloniť k vlastnej forme realizmu. Dlhotrvajúcim zdrojom tém a námetov Marcely Václavíkovej je oblasť Beskyd, konkrétna krajina, ktorú autorka dôverne pozná a systematicky zaznamenáva. Krajina, príroda, zvieratá sú v autorkinej tvorbe prítomné neustále. V rovine znaku, tušenej i priznanej existencie vždy boli súčasťou, ale nie hlavnou témou všetkých jej doterajších maliarských cyklov. Marcela Václavíková sa narodila v roku 1967 v Ostrave. V rokoch 1981 až 1985 študovala grafiku na Strednej umeleckej škole v Brne. V rokoch 1987 až 1992 absolvovala štúdium maľby na Akadémii výtvarných umení v Prahe. Venuje sa voľnej maľbe a ilustrácii, v súčasnosti pedagogicky pôsobí na Strednej umeleckej škole v Ostrave. Svoju tvorbu priebežne vystavuje najmä v Čechách. Je zastúpená v mnohých súkromných zbierkach doma i v zahraničí. Výstavu Marcely Václavíkovej Lovme si môžete pozrieť do 10. novembra 2016 v Kysuckej galérii v Kaštieli Ovčadnica. Na počesť 20. výročia vzájomného partnerstva medzi mestami Čaca a Toruň Poľsko, ktoré si v tomto roku pripomíname, sa 7. až 9. októbra 2016 v Čaci uskutočnili oslavy s bohatým programom. V sobotu dopoludnia program pokračoval v športovom duchu. Primátor Čace a prezident Michal Zálesky odštartoval o 11. hodine spred Mestského úradu v Čaci míľu priateľstva beh centrálnou zónou mesta, symbolizujúci vzájomné sympatie a priateľstvo medzi našimi mestami. 5, 4, 3, 2, 1... No tak, to bardzo ciekawy bieg. Tutaj przypominamy 20-lecie współpracy naszych miast, Czacy i Torunia, a co najważniejsze, dużo młodych ludzi, którzy biorą udział w tym biegu. To przyszłość kolejnych wielu lat współpracy naszych miast. Pan primátor, prečo táto milé priateľstvo? Samozrejme, aby sme zvýraznili, že priateľstvo je dar, ktorý treba rozvíjať a jednoducho niekedy sa aj pobiť oň. A dnešná milá priateľstva dokázalo to, že aj mladí ľudia chcú športovať a ja som len veľmi rád ako primátor mesta, že sa zúčastnilo toľko mladých ľudí na dnešnom behu priateľstva. Beh, na čele ktorého bežali s poľskou a slovenskou vlajkou známi čačenskí maratónci a propagátori športu Milan Polák a Jozef Majerík, sa nadmieru vydaril. Niesol sa vo veľmi príjemnej atmosfére a zúčastnilo sa ho celkom 134 bežcov, deti, mládeže a dospelých.
Všetci účastníci získali medailu, účastnícky list a voľný vstup na mestskú plaváreň. Celkom dobre sa mi bežalo, ale chcelo by to lepšiu kondíciu. Aké máte dojmy z trate? Z trate mám veľmi dobré dojmy. Myslím, že je to veľmi super podujatie, milá priateľstva. Verím, že bude viacero podujatí takýchto v Čadci. Dobre sa mi bežalo. Behu, my sme sa rozhodli, že aj keď to bolo na čas, ale odmeníme najmladšieho účastníka behu. No, čo sa týka dnešného behu, možno to nazvať samozrejme behom, ale samozrejme ja som všetkých upozorňoval napredu, že nebudeme sa pretekať, ale že symbolicky všetci dobehneme. Práve o to ide, aby lebo boli medzi nami aj bezci, ktorí možno prvýkrát bežali takúto dĺžku. Samozrejme, bolo to, vyšlo nám počasie perfektne. Akurát som mal veľký problém udržať tých menších, aby nebežali dopredu, aby nás nepredbehali, aby sme všetci dobehli do cieľa. Ináč super, vynikajúca akcia. Bežalo sa nám skvelo, bolo to strašne krásne, taká atmosféra, čisto priateľská, myslím, že by si to malo častejšie robiť, takýto beh. No mne sa tiež bežalo veľmi dobre a malo by sa to určite viacej opakovať. Športovou trofejou pohárom boli ocenení aj najmladší a najstarší účastníci behu. Branko Prívara, ktorý má len 4 roky a vynikajúca atletka a bežkyňa, ovenčená mnohými domácimi i svetovými vavrínmi. Mária Marcibálová vo veku 82 rokov. Mám dobrý, je tu veľa ľudí, veľa bežcov, veľa detí, tak úžasný dojem. No. Tak to má byť veľa, aby bolo veľa bežcov. No. Športovú trofej si odniesla aj základná škola na ulici Milana Rastislava Štefánika, ktorá mala najväčšie zastúpenie, 40 chlapcov a dievčat. Spomedzi dospelých mal najvyššiu účasť klub Kysuckého maratónu. Tieto poháre ako pamiatku na dnešný deň, aby sme spečatili to naše priateľstvo a veľký potlesk. Bravo! Stredná odborná škola drevárska a stavebná v Krasne nad Kysucou usporiadala 11. ročník medzinárodného turnaja v minifutbale o putovný pohár predsedu Žilinského samosprávneho kraja, ktorý sa uskutočnil 7. októbra 2016. Zišli sa súperi z Čiech a zo Slovenska. Turnaja sa zúčastnili stredné školy. Stredná škola nábytkárska a obchodní Bystrice pod Hostínem, Stredná odborná škola technická v Čadce a Spojená škola, Stredná priemyselná škola a obchodná akadémia z Kysuckého Nového mesta. Turnaja sa zúčastnili všetci riaditelia súťažiacich škôl. Na víťaznom prvom mieste sa umiestnilo družstvo zo Spojenej školy, Strednej priemyselnej školy a Obchodnej akadémie z Kysuckého Nového mesta. Z tejto školy bol vyhlásený najlepší hráč, Radovan Belák. Druhé miesto obsadilo družstvo zo Strednej odbornej školy technickej v Čadce. Stredná odborná škola drevárska a stavebná Krasno nad Kysucou a jej družstvo skončilo na 3. mieste. Stredná škola nábytkárska a obchodná Bystrice pod Hostínem získala ocenenie najlepšieho brankára turnaja, Martina Danika. Stalo sa peknou tradíciou, že na prelome mesiacov september, oktobre sa stretávajú športovci zo spriateľných škôl, zmerajú si svoje sily a tak sa aj utužujú priateľstva medzi dospelými, ale aj medzi žiakmi. Žiaci, ktorí prichádzajú na turnaj, spoznajú Kysuce, spoznajú naše mesto Krásno nad Kysucou, lebo chodia zo zahraničia tradične Bystrice pod Hostínem a zo Živca. Tento rok Poliaci nemohli prísť, mali nejakú dôležitú akciu v Poľsku, takže sa nezúčastnili. Som rád, že turnaj prebehol v takom športovom duchu fair play. Vyhrali najlepší, samozrejme víťazom gratulujeme. No a tí, ktorí sa neumiestnili na prvom mieste, odvedli pekný futbal, bolo dobre sa na nich pozerať.
majú možnosť zase na rok sa umiestniť a prísť znova. Zúčastnení športovci dokázali, že neprišli len súťažiť, ale aj stráviť príjemné chvíle, pretože športový duch spojil do jedného kolektívu všetkých súťažiacich. Stredná drevárska stavebná škola v Krásne žije športom, podporuje šport a tí žiaci, ktorí idú, tak okrem toho klasického vyučovania, kde vznikajú vynikajúci odborníci, učia sa tu odborníci, je tu aj vyžitie športové a všetci, ktorí majú radi šport, si tu nájdu aj uplatnenie. Takže treba poďakovať organizátorom, vedeniu školy, predsedovi Žilinského samosprávneho kraja, aby ďalej podporoval takéto aktivity a myslím, že deti budeme mať nielen vzdelané, ale aj športovo zdatné. Okresná organizácia Jednoty dôchodcov v Čadci v spolupráci s Úniou žien v Čadci zorganizovali dňa 6.10.2016 stolnotenisový turnaj pre seniorov a ženy. Prečo ste sa rozhodli vlastne pre stolný tenis? No pretože máme ako veľa šikovných dôchodcov, ktorí ako vedia hrať stolný tenis a ich baví, takže tento rok sme ako rozhodli, že budem ako prvoročník o pohár predsedu Jednoty dôchodcov. Čas sa ako súťažiť a v ďalších rokoch takisto. Okrem toho robíme aj iné športové hry pravidelne každý rok. My sme sa s Jednotou dôchodcov, že usporiadame pre ženy taký stolnotenisový turnaj, ktorý sme už kedysi organizovali ako krajský. Celý Žilinský kraj sa tu zúčastnil. Dneska je to len okresné kolo. A je to vlastne prvý ročník o pohár. Pohár, kto získa, tak ho bude opatrovať rok a potom sa posunie ďalej. No som rada, že sa ženy prišli zapojiť do tejto súťaže a že teda prospieva to zdraviu, je to pohyb a je to aj také spestrenie trošku pre ich život, hlavne pre tých dôchodcov. Naše ženy sú ešte v plnom pracovnom nasadení, takže oni chodia do práce, ale takto si môžu relaxovať a oddychnúť aspoň raz za čas. Myšlienku turnaja je predovšetkým podchytiť záujem seniorov pre tento krásny šport, ktorý je vhodný pre všetky vekové kategórie. Nie je podstatné hrať na vysokej úrovni, ale hrať s chuťou. Tak už máte po zápase, ako sa vám hralo? Dobre sa mi hralo, už som to nehral 45 rokov. Je veľmi chladno, je príjemné s užitočným spojím a sa aj zohriem. No výborne, pretože ide o zábavu. V našom veku sme radi, že sa pohybujeme a že dokážeme ešte aj uhrať jeden set občas. Takže je to super vec, kto to zorganizoval. No ja hrávam stále veteránoch v Slovensku, aj do Čiech zajdem. Bol som na majstrovstvách sveta, predtým v Európe. Takže ja som v tom kolotoči stolnotenisovom, aj keď nehrávam nejak súťaže extra. Ale stále som v kolotoči ako hráč už teraz. Tak veteránie Slovensko je 8 turnajov v rôznych regiónoch, v rôznych mestách a veteránie Česka je tiež 8 turnajov. A každý štát má svojich, že tí najlepší 8 potom hrajú o majstra Slovenska, respektíve Česka. No tak už sa mi podarilo vyhrať aj v Čechách. Na Slovensku viackrát, ale ono to chce trénovať, chce hrávať ten stolný tenis, jak chce človek uspieť. Tento rok som tomu moc nedal, bol som taký chorľavejší, ale verím, že postupne sa do konca roku sa dostanem ešte do toho. Meno profesora Ivana Hričovského pozná až da každý, kto má záhradu a zaujíma sa, ako a čo v nej pestovať. Desiatky rokov pracuje v oblasti ovocinárstva, propaguje, vysvetľuje, radí. V minulom týždni zavítal pán Hričovský do Rakovej na medzinárodnú výstavu ovocia a zeleniny. Pri príležitosti 55. výročia založenia základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov v Rakovej mu bolo udelené starostom obce Rakova Antonom Heglasom čestné občianstvo obce Rakova. Ja pochádzam z Horného Hričova z piatých detí. Študoval som v Brne na Zemedelskej univerzite na fakulte zahradníctva v Lednici na Morave.
A my v tom veku, keď sme my končili, tak sme mali umiestenky. A mne dali umiestenku Stredoslovenské konzervatórium Liehovary Liptovský Mikuláš. A dali mi za úlohu 50 hektárov budovať plantáž zrobného ovocia. Dobre počúvajte, nadmorská výška 550-650 metrov, breh. 9 rokov. Dneska je tam troska. Tie úrody, ktoré tam boli, jahod, malin, rybezli, to bolo nielen pre spracovanie konzervatórium, to išlo aj na vonkajší trh. Dneska bratislavské deti nevedia, čo je to egres. Príklad. Odtiaľ som bol za robotu, čo som robil, menovaný riaditeľom výskumného ústavu ovocného kasného dreva Bojnica, kde som bol 12 rokov. A po 12 rokoch prišiel vtedajší rektor univerzity za mnou a 3 hodiny ma presviečal, aby som išiel učiť na školu, kde potrebovali vedúceho katedry zahraničia. Po 3 hodinách som povedal áno. 21 rokov som učil na univerzite, kde som založil fakultu, tu som ja študoval v Brne, v Lednici, pre Slovensko, spolu s profesorom Húskom a Milanom Demom. A nehambím sa za to. Teraz som už na dôchodku, ale robím obrovskú osvetu. Či je to farmárska revy, televízia, či je to Postavdom za sestrom, či je to Nová záhrada, Čurda. Či sú to časopisy Doma v záhrade, Sady a vinice. Je to Urob si sám záhrada. A potom sú akcie, ako aj dnes ma zavolali, aby som sa prihovoril, lebo som s nimi robil roky, rokúce. Dali mi tú úctu a prijali ma za čestného občana. Som poradil 7. čestný občan Slovenskej republiky. A všetko záleží na človeku. Charizma, ako vy, ja. To je duša, to je mozog, to je srdce, to je chuť. A títo chlapci, ktorí to robia, ja sa pred nimi hlboko skláňam. Keď niektorý z nich odíde a nenastúpi človek vedľa neho, ktorý bude raz, tak to za 2-3 roky nebudeme poznať. Čo by ste poradili novým začínajúcim záhradkárom? Máme na Slovensku 70 tisíc členov slovenských záhradkárov. Ale dobre počúvajte, máme 800 tisíc rodín, ktoré majú záhrady. To znamená, keď bereme priemer krát 4 osoby v rodine, 3 milióny 200 tisíc ľudí má aj svoje ovoci, aj svoju zeleninu, aj svoje hrozno, najmä na juhu. A tých 2,5 lebo 2,8 je odkazaný na dovoz do zahraničia, ktoré je ďaleko viac chemizované ako to, čo robíme my u nás. Pokiaľ ide o mladú generáciu, je to otázka výchovy, škôl. 5. som otváral veľkú akciu, som mal u riaditeľa Zocha v Modre, kde je škola vinohradnícko-ovocinárska, kde som sa prihovoril k ľuďom, najmä k mladým, a dal som im tieto 3 základné parametre do života. Vedieť to, prečo sa ubrali študovať. Chcieť to, nie len, že to odplákam. A po tretie, mať ľudské srdce. A to sa týka nás všetkých, aj starších ľudí. Vedieť, chcieť a mať ľudské srdce. Keď vám z toho niečo chýba, kopnúť vám do zadnej časti, to je slabý výraz. Mladí ľudia potrebujú podporu. Nie, že idem s paprčou zaplať. Oni začínajú, postavia si drahý dom a dajú tam travu a tu je. Ale ja chcem, aby svoju ženu neotravoval, ani svoje deti. A ja mu to musím vysvetliť a ja to robím. Pred 2 rokmi sa krstila jedna veľká kniha Zdravie a výživa ľudí v Nitre, kde som aj ja spracoval ovocinárstvo. A viezol ma mladý muž, nebudem hovoriť odkiaľ, ale mal asi 45 rokov. Pýtam sa ho, a máte záhradku? Mám. A veľkú? Nie, len 35 árov. Hovorím, joj, to je pre 5 rodín. To musíte mať sliviek a oni skočo do ročí. Moje deti nechcú slivky. Hovorím, no také slivky, ako vy kupujete, by som ani ja nejedol. A to prečo? Hovorím, to sú slivky, ktoré kúpite buď z Belgicka, alebo z Polska. Obrace sú 2 týždne pred dozretím a vaše deti okrem farby a
veľkosti nevedia nič, ani chuť, ani... A hovorím, ale to vaša žena musí mať paradajky, musí mať uhorky, papriku. Ja mojej žene nedám robiť, ja jej všetko kúpim. A hovorím, a čo máte v tej záhrade? No mám tam trávnik, kde chlapci kopú fotbal a dookola mám tuje, aby ma susedi nevideli, keď som krátky gaťah a bez košele. Keď som sa vracal naspäť, som presvedčil mladého chlapa a už má vysadené aj stromky a kríky. Ale to by Hričovský musel žiť 300 rokov, keby takto robilo svetu po Slovensku. Sú prípady, že ma volajú a môžem odpovedať telefonicky, ale ja vidím mladých ľudí, a vy ste sa pýtali na mladých ľudí, teraz mám ísť v stredu do Bratislavy, mladá pani mi volala, chceme si založiť, máme postavený nádherný dom za x tisíc eur a nevieme to. Mohli by ste k nám prísť, prídeme pre vás. Hovorím, áno, prídeme a tam im presne nakreslí na tú plochu, čo majú, akú jabloň, hrušku, ale na akom potníku a aký spon. Ten strom rastie podľa potníka 30, 60 a 100 rokov. Stop orech 150, 200. Mohol by som hovoriť o skoruša, ktorá žije 350 rokov. To znamená, radím ľuďom aj takouto formou. Ale to sú mladí ľudia, ktorí chcú priamo. Prečo odporúčate do našich záhrad vysádzať slivky? Slivky nám sa strácajú v dôsledku šárky sliviek. Šárka sliviek bola zistená prvýkrát v Plovdive v Bulharsku v roku 1932, teda 85 rokov je dozadu. Mm-hmm. U nás v Trenčíne v oblasti Bošáci v roku 1954 doktorka Králíková, ktorá žije v Bratislave. Bystrická Durandia, všetko išla dole vodou. Šárka ničila úrodu. Teraz máme odrody, ktoré sme začali dovážať zo zahraničia, ako je Katinka, Čačanská, Lepotica, Najbolea, potom je Stanley, potom je Jojo, úplne rezistentná slivka, potom je Prezident, Prezenta, ktoré dozrievajú ešte počiatkom októbra. No a tie slivky, prečo naši rodičia ich pestovali? Zdravotné hľadisko. Sú na zlepšenie zraku, sú proti zabúdaniu, sú proti stresu a keď je človek odkázaný na dlhší čas na lôžko, nedávajte im banány, dajte im sušenú slivku, dajte im kompot alebo lekvár a peristaltika čiže bude pracovať a ľudia budú zdraví. Toto sú slivky. Každý by mal konzumovať slivky. Keby ste sa ma opýtali, koľko sliviek spapáme, ako vy, ja, do roka je to 2,8 kg. Mali by sme aspoň 6 kg, ale nemáme stromy. Máme veľké vysadby v krajinou, pod Kyľava, tadiaľ, ale tých veľkých ploch máme veľmi málo. Teda naša úloha aj tejto relácie, čo robíme, je do každej záhrady dostať aspoň 3 odrody sliviek, aby som mal od Katinky, ktorá dozrieva v júli, až po Prezenta, ktorá dozrieva počiatkom októbra. A to je naša práca, to je význam. Nielen zabíjame sa a vraždíme, ale učíme aj ľuďom, ako ďalej žiť, aby sme boli živí a krásni.